No ale teraz si to ešte spríjemníme, pretože sme sa sám prišli hlavne baviť. Takže hudba a spev. Privítajme spoločne predskokanou slovenských No Name rokovú kapelu Freedom z Kociánky Brno, ktorá je súčasťou projektu Brno a Jižní Morava bez hranic. Já myslím, dámy a pánové, je třeba, teď jsme dlouho seděli, stoupnout si, obrovsky zatleskat těmto odvážným dětem, že přišli, děkujeme. Samozřejmě nejenom dětem, ale i jejich doprovodu. A vy už můžete přijít blíž a vychutnat si jejich koncert. Tak pojďte na to. Dobrý večer, moc děkujeme. Děkujeme za pozvání, pro nás radost si tady zahrát. Teď naše vlastní pecka a je o ženách a dívkách nejen z Brna, ale z celé České republiky, protože se jmenuje Holky máme krásný, pivo máme dobrý, tak jdeme do nich.
Moc děkujem. Dáme poslední písničku, to je stará pecka, starý rock'n'roll. Všichni ho znáte, tak si pojďte tancovat a zpívat s náma. Slova jsou máme doma medvěda, on má kožík do hněda. Tak to je začátek. Děkuji moc. Dámy a pánové, Freedom! Byli jste absolutně fantastický, teda já jsem si zatančila, víš? Krásně jsem zatančil, rocková kapela z Kociánky, dámy a pánové, a váš potlesk patří jim. Děkujeme. Úplně úžasná energie. Krásný. Bylo to krásně vychytaný. Hudební sekce, taneční sekce, všeho bylo hodně. No, myslím, že náš hvězdný host, který přijde za malou chvíli, a vy už tady zůstaňte, dámy a pánové, abyste měli ta nejlepší místa. Bude mít co dělat, páč, laťka je hodně vysoko. Velmi vysoko, prichádzajú zo zahraničia. A za niekoľko okamžikov už prídu čerství držitelia ceny Slávik bez hranic 2013 zo súťaže Zlatý Slávik. Sú charizmatickí, mladí, krásni, talentovaní, úplne úžasní. Ty si hovorila, že si bola na ich koncerte, aké si bola? Bože, teraz mi akože tak zabehlo, ale to vám musím povedať. Pretože ja keď som bola akože dieťa, potom v puberte, tak ma nikdy nechceli púšťať, lebo som stále bola v kostole a potom, keď som mala 15, tak vo Vranove nad Toplou mali koncert. A moja mama ma tam pustila a bola som v prvej rade a bol to pre mňa jeden z najväčších zážitkov, ktoré som kedy mala. Vo Vraném nad Topľou? Nie Vrané, Vranou nad Topľou. To sa menuje Vranou nad Topľou? Vranou z V. Bože, žiješ so mnou 30 rokov v seriáli, 5 rokov reálne a nevieš, kde som sa narodila? Ale vo Vranou nad Topľou si ma nikdy nezobrala. No lebo zlatý môj, čo ti na to poviem? Musíme najprv ohlášky dať domov, spýtať sa rodičov, oni musia súhlasiť. Ano, je to neuvěřitelné, možná, dámy a pánové, to nevypadá, ale Andrejka opravdu prožila celé své dětství v kostele. Čo si tam robila, Andrejka? Hrala som na orgáne. Andrejka hrala na orgány, pánové a dámy. Ale nie ľudské. Ne, samozřejmě. Orgán je onen hudební nástroj, který se používá v kostole, ale teď je to jinak. Teď už hraješ jenom nám mužům na nervy, ale v tom dobrém slova smyslu, když tě vidíme v televizi, tak je nám tak jako hezky. No v tom najlepšom a hlavně ja som sa vlastne celý život modlila a modlila som sa za to, aby som mohla poznať Romana Vojtka. Ďakujem. A my tady máme kolegy z naší rockové předkapely
Já vidím, že pódium už se pomalu, tedy alespoň doufám, tedy úplně připravilo. Já myslím, že to není nic, nebo že teďka neobjevíme Ameriku. Všichni víme, kdo teď přijde, ale Andrejko, je to tvoja kapela, na ktorom prvom koncerte si bola, tak uveď si ich. Tak, do všetkých som bola zamilovaná. Do úplne všetkých, ale nemám ani jednoho, ale stačí mi, že tu dnes s nimi môžem byť. Dámy a páni, privítajte skupinu No Name! Čakám na teba, na ničom nezáleží. Neviem zaspať a dobre sa mi leží. A celé mesto zožierajú stresy. A mňa otázka, Brno, kde si? Spolieham sa na to, že príde zmena. Možno prídeš ty, len ináč nalíčená. Milujem ten pocit, keď sa ozve priberá. Sní vojsť a úsmev na perách. A chcem vás počuť, byť teraz v parku z jazera, všetky biele letná. Nechaj Moraváci vedia, že za to stojíš a že si pekná. Iba s tebou, co má zmysel, robiť všetko inak. Ruka v ruke, ja sám mysel, ja cítim, že si iná. Vďaka tebe poznám ti, posiaľ nepoznaný. Milovať je krásne, že nebyť milovaný. Keď ráno budeš preč, napíš prosím perom z úradice, akým pôjdeš smerom, akým to jazero v parku nikto odločí, tak ja ti pôjdem oproti. A skúste s nami byť teraz v parku z jazera, všetky biele lekná. Nechaj ochranári vedia, že za to stojíš a že si pekná. Iba s tebou, co má zmysel, robiť všetko inak. Ruka v ruke, ja